Dňa 19. septembra sa naša základná škola Svätého Kríža zapojila do výnimočnej akcie názvom Biela pastelka. Táto charitatívna udalosť má za cieľ podporiť nevidiacich a slabozrakých na Slovensku. Riaditeľ školy Pavol Krajší podporil túto akciu a vyjadril svoju radosť nad vysokou účasťou a zdôraznil dôležitosť takýchto podujatí pre rozvoj empatie a solidarity medzi deťmi. Je úžasné vidieť, ako sa naši žiaci zapájajú a učia sa pomáhať druhým, povedal. Výťažok z akcie bude venovaný Únii nevidiacich a slabozrakých Slovenska, ktorá tieto prostriedky využije na podporu svojich projektov a programov. Biela pastelka na základnej škole Svätého Kríža v Kežmarku bola dôležitým krokom budovaniu inkluzívnejšej spoločnosti. Zbierali sme to pre nevidiacich ľudí a konajú sa tieto, aby sme zbierali čo najviac peňazí pre nevidiacich ľudí, ktorí to potrebujú. Takže všetci si to vážia ako pre tých nevidiacich. No, je mi ľúto tých ľudí, ktorí to majú, že sú slepí a nevidia svet okolo nás, ktorý je veľmi pekný. A som rada, že tí žiaci a učitelia prispievali tým deťom, ktoré nevidia, alebo tým ľudí. Učiteľka Dominika Veľková to všetko zorganizovala a zavolala nás, aby sme my pomáhali so zberom tých peňazí. Občianske združenie Biela pastelka oslovilo našu školu s prosbou o pomoc pri zbierke, ktorá sa u nás konala 19. septembra. Toto združenie slúži na pomoc ľuďom so zrakovým postihnutím a vlastne finančné prostriedky, ktoré sa získali prostredníctvom tejto zbierky, slúžia týmto ľuďom na začlenenie sa do bežného života. Na našej škole sa zúčastnili všetci žiaci a myslím si, že zbierka dopadla veľmi dobre. Pomocou tejto zbierky sa možno žiaci naučili niečo o tom, ako to zrakové postihnutie je, ako fungujú títo ľudia a akým spôsobom im môžeme pomôcť, čo vedieť žiakov k tolerancii, k rešpektu a možno aj takým sledovaním týchto ľudí na ulici. A vlastne ide o takú tú toleranciu, ktorej sa naši žiaci učia. Pri tejto zbierke nám pomáhali traja žiaci zo 6. ročníka a priebežne sme vyzbierali 446 eur.